Ahojte, vítam vás späť na mojom YouTube channeli. A viem, že je to po takej dlhšej dobe, ale na dobré sa čaká a na dobré treba počkať. A túto tému som už mala dlhšie v pláne vám nahrať, ale nejako nebolo času, a to aj kvôli škole a tak. A téma je vlastne, ako vlastne sa stravovať na dovolenke a ako neprísť tej dovolenky späť s nejakou tou extra nadváhou, a tým myslím nedoniesť nejaký suvenír v podobe 4-5 kg navyše, keďže viem, že vo veľa prípadoch sa to stáva. Stretla som sa už aj s tým, že niekto sa vrátil s 10 kilami po dovolenke, čo je pre mňa doslova nepochopiteľné. A preto som sa rozhodla sa s vami podeliť o pár vecí, ktoré vlastne aplikujem ja, keď idem na dovolenku, a vlastne nikdy sa mi nepodarilo prísť dovolenky s nejakým väčším suvenírom ako nejaké 2-3 kg, a to bolo po 2 týždňoch, čo je podľa mňa úplne normálne. A to bolo aj tým, že som bola aktívna, ale zase neobmedzovala som sa až tak v jedle. A naozaj, keď chodíme aj all inclusive alebo aj normálne, že si vlastne to jedlo kupujeme, tak proste si tú dovolenku užívam. Dovolenky sú na to, aby ste vlastne načerpali silu, aby ste si oddychli, aby ste nazbierali spomienky, aby ste vlastne strávili čas s rodinou, s priateľmi, s partnerom, bez rôznych týchto naháňačiek, že ráno treba vstávať do práce a tak. A práve preto dovolenky sú na to, aby ste si ich užili a načerpali novú silu. Možno budete prekvapení, lebo vám nepoviem, že berte si na dovolenku váhu, alebo že proste jedzte len napríklad mäso a zeleninu. To určite nie. Podľa mňa, ak niekto ide na dovolenku a sa úplne brutálne až do detailov obmedzuje a napríklad si berá aj váhu so sebou, ak je to niekto, kto sa chystá na súťaž, je to OK, je to normálne, ale ak je to iba obyčajný človek, tak je to takto normálne určite nie je. Takže naozaj, spomienky z tej dovolenky vám nikto zobrať nemôže a tie vám zostanú, budete na to spomínať. A keď sa z tej dovolenky vrátite, že budete mať nejaké kilo, 2, 3 navyše, preboha, to schudnete, po väčšine je to aj tak stále len voda. Takže ak máte chuť na tú zmrzlinu, ktorú ste možno 5-6 mesiacov nemali, tak si ju kľudne dajte. Ale prejdeme teraz s tým tipom. Ako prvé, ohľadom tej stravy, ak idete na all inclusive, tak vtedy je to ťažšie, to aj ja musím povedať, že je to ťažšie, ale po väčšine aj keď idete all inclusive, tak si vyberte vlastne jedlá, úplne tie základné jedlá, ako začnite raňajky napríklad zeleninou, nejakými bielkovinami, tukmi, vajíčka, alebo nejaké salámy, alebo tak. Proste určite neodporúčam, aby ste ten deň začali napríklad s cereáliami. Nemám nič proti cereáliám, to nie, ale nebudete až taký hladný, keď si dáte napríklad tie bielkoviny s tukmi a nejaké sacharidy k tomu tiež, ako keby ste si napríklad dali len cereálie s mliekom. Môžete si dať, ale môžete si to dať ako dezert, akože ako menšiu porciu. Napríklad, keď budete trénovať v ten deň, že budete trénovať, tak si kľudne dajte aj také niečo. Takže naozaj sa sústredte na to, aby ste si vyberali tie základné vlastne jedlá a taktiež aj obed, aj večera. Ja to stále robím tak, že napríklad si naložím na tanier aj zeleninu, aj bielkoviny, aj sacharidy. Snažím sa po väčšine používať svoju dlaň a napríklad, že si dám za dlaň bielkovín, za 2 hrste sacharidov. Do tých sacharidov rátame aj zeleninu, aj ovocie, aj ryžu a zemiaky a tak, aj strukoviny, proste všetko. A proste za palec, ako rozmer palca, nejaké tie tuky. A stále, keď začnem jesť, tak začnem s tou zeleninou, keďže zeleninu moc nemusím a stále začnem radšej tou zeleninou. Potom bielkovinami, a to najlepšie v podobe napríklad zemiakov, ryže alebo ovocia si stále nechám nakoniec. A proste takýmto štýlom vlastne som si istá, že vlastne dám telu rôzne tie živiny, aj tie bielkoviny, vlastne všetko, čo potrebuje moje telo. Taktiež aj na tej dovolenke sa snažím tak 2-krát do týždňa si dať rybu, a vlastne nie je len kuracinu, ale vlastne to obmieniať.
Taktiež mám takú menšiu zásadu, že napríklad keď jeden deň si poviem, že napríklad dám si nejaký drink, tak vlastne si nedám žiadny dezert, nedám si žiadnu sladkosť a možno na druhý deň to urobím opačne, ale nie je to za, že každý deň si dám nejaké 2-3 dezerty. To nie, sa viem krotiť, viem kedy prestať, ale keď vlastne na niečo mám chuť a keď tam uvidím niečo, čo mám rada, tak si to vlastne dám. Taktiež ohľadom tých drinkov by som povedala, že je asi najlepšie sa vyhýbať rôznym koktejlom, keďže veľmi dobre vieme, že sú plné cukru. Ako cukor nie je zlý, ale vlastne rôzne miešané drinky, nápoje, vlastne ono je tam ešte pridaný cukor a je to také sladké, že vy ste ešte potom smední. Takže asi najlepšie je sa zamerať na tie základné drinky, ako napríklad gin s tonikom, alebo napríklad vodka s dietnou kolou. Takže vyberajte si ten tvrdší alkohol a k tomu napríklad dietnú kolu, ak už sa rozhodnete, že si dáte nejaký drink. Potom taktiež, ak nejdete na all-inclusive dovolenku, alebo ak vlastne nechcete raňajkovať, tak kľudne môžete fičať na štýle intermittent fasting, čiže vynecháte raňajky alebo vynecháte večeru a keď vynecháte raňajky, tak vlastne začnete obedom a tým pádom budete mať, normálne si dáte obed a dáte si aj večeru, ale taktiež intermittent fasting, poviem to všeobecne, nepoviem to, že sa týka dovolenky, poviem to všeobecne. Neznamená to, že intermittent fasting, že proste môžete jesť koľko chcete, to telo naozaj si tie kalórie ráta. Na tej dovolenke, ak chcete, tak ak máte napríklad polopenziu, alebo ak máte len ubytovanie s raňajkami, alebo ubytovanie bez stravy, tak ten intermittent fasting je úplne v pohode. Taktiež skúste byť aktívni, skúste chodiť na prechádzky na pláži, skúste si zabehať. Rôzne tieto hotely majú rôznych týchto animátorov, ktorí robia aerobik, jogu, rôzne cvičenia vo vode. Skúste sa zapojiť, aby ste mali nejaký pohyb, aby ste naozaj len neležali na tej pláži a pili a jedli, aby ste vlastne aj niečo spálili. Samozrejme je dôležité, aby ste si aj oddychli, ale keď sa na to tak pozrieme, že netreba chodiť do práce, že vlastne budete len na tej pláži, tak tú hodinku si môžete ukradnúť alebo pol hodinku, že si zacvičíte. Ak nemáte možnosť na takéto niečo kolektívne, tak kľudne si môžete zacvičiť napríklad s vlastnou váhou na pláži, alebo si môžete ísť zabehať. A taktiež môžete napríklad si urobiť nejakú tabatu. Je naozaj veľa cvikov vlastnej váhy, čo sa dá pokombinovať a naozaj, aby ste aspoň niečo extra spálili. Taktiež môžete sa napríklad vybrať na prechádzku do mesta, do blízkeho mesta, alebo vlastne naozaj len tak na pláži a tak. Skúste naozaj čo najviac byť v pohybe, chodiť, plávajte, aby tá dovolenka bola aj oddychová, ale aj aktívna. A naozaj celý čas nezabúdajte na to, že dovolenka je o tom, aby ste načerpali tú energiu a nie len o tom, aby ste vlastne len nemysleli na nič iné, že ráno budete cvičiť a večer budete cvičiť. To určite nie. Ďalšia vec taktiež, čo môžete urobiť, ja to tiež robím veľakrát, je, že na dovolenkách si dávam tzv. Deload week, že vtedy necvičím s tými mojimi typickými váhami, ktoré používam, ale vlastne tie váhy stiahnem a fakt cvičím len tak regeneračne, by som to povedala, aby tam ten nejaký pohyb aspoň tak ako bol. Takže myslím si, že to je asi všetko, čo som chcela povedať ohľadom dovoleniek. Ešte vám hodím do opisu aj jeden link na jeden článok z Fitkultu, ktorý si tiež môžete prečítať. A myslím si, že to je asi všetko na dneska. Takže zatiaľ sa s vami lúčim a prajem vám ešte krásny zvyšok leta. Ahojte.